Projekt Odevnej banky vznikol ako reakcia na nejaké potreby jednorodičovských rodín, ktoré my v nadácii pre deti Slovenska dlhodobo mapujeme. Takto prišiel vlastne nápad na založenie Odevnej banky, kde vieme týmto jednorodičovským rodinám posielať túto materiálnu pomoc, teda vo forme oblečenia. Za ten rok, keby som to zhrnula, sme odoslali takmer 5 000 balíkov do asi 1 500 ohrozených rodín. Je to možno 19 tón použitého oblečenia, ktoré sme prijali, pretriedili a zabalili tu u nás v Odevnej banke. Spoločnosť JTI je náš hlavný finančný partner Odevnej banky. Vďaka ním sme boli schopní vlastne tento projekt vôbec naštartovať a najmä vďaka ním samozrejme teda dokáže Odevná banka fungovať.